a páni, viem, že Level Lama už nie je tak pravidelná záležitosť, aby ste si to ladili každú sobotu. Verím, trošku to lajdáčim, ale musíte uznať, že mám rodinu, proste mám oveľa viac peňazí, oveľa menej voľného času. Jednoducho je to trošku komplikované. Preto som si povedal, že spravím Level Lama len vždy, keď fakt áčkoví hostia budú mať čas. A teraz si myslím, že nič viac ako Justin Bieber a Hailey Bieber si našli konečne čas a sú tu. Ďakujem. Ďakujem. A tiež majú veľa peniazí. A tiež sú spokojní, to je dôležité. Filip Šebo a Ema Drobná. Najkrajší pár showbiznisu. Ahojte. Druhý? Po vás. Akože čakal som, že to povieš, veľmi si to vážim. Vyzeráte super, veľmi sa vám to hodí. Myslím si, že spolu ste úplne taký, že brutál chémia dobrá. Díky. Však? Tie vzorce zapadli do seba, no. Troška sme s tým bojovali na začiatku, aha, ale o to krajší výsledok u vás. A toto inak, počuť, ja ho poznám, ja tohto Bukličaka poznám viac ako 10 rokov. A to bol akože, vieš, on išiel tam, všade čajočky všelijaké. Toto, počuť ma, toto, ja som ho takto nevidel ešte. Ja som ho takto ešte nevidel. Šťastný, zamilovaný, pamätáš si, keď som ja prezradil, že viem, že spolu ste? Hej. Pamätáš si to? Pamätám, to bolo toto. Prišla do rádia. Áno. Hovorila ti o tom? Nie, ty si mi sami za to hovoril. Ema prišla do rádia a ja jej hovorím medzi tak akože rečou, že ja presne viem, s kým ty si. Áno, bola zarazená. Počkej, a ostala norma je taká, že... Ale musíme priznať... Potom si niečo povedal s triatlónom, ako ja viem, alebo niečo... Áno, a ty si ostal úplne, že... Hej, ale musíme priznať, že ty spolu svojou manželkou ste boli jedni z prvých, ktorí o nás vedeli a ktorí nás aj videli. Áno. Však niekoľkokrát to bolo neuveriteľné. To bolo v priebehu týždňa, asi trikrát, ďalší týždeň zás a proste sme sa pravidelne stretávali. Áno. Tým pádom ste sa nominovali na budúcu skladbu, určite. Yes. Moc časté. To je dôležité. Ja, treba povedať, že fakt akože Bratislava je malá dedina, aby ste si to nepredstavovali, akože tu na akože Justin a Hailey chodí akože po New Yorku vôbec. Bratislava je malá dedina, ideme po Dunajskej a vidím týchto dvoch dementov tam sedieť v reštaurácii a hovorím si, a Verči už z diaľky, hovorím, že pozri sa, to je jasné, že sú spolu. Úplne, to je, na ľuďoch je to vidno, keď sú spolu, tak to neutajíš ani keď sedíte oproti, že dáš si vínko? Jasné, ale paradoxom je, že keby si to chcel utajiť, tak sa to ľudia oveľa skorej dozvú. Asi aj. Dozvedia, neviem čo. Dozvedia. Áno, ale keď tomu nechováš voľný priebeh, tak to zistia po troch mesiacoch? Alebo kedy? Mm-hmm. Takže úplne chill. Mm-hmm. Proste sme to robili tak, jak sme to cítili. No jasne. Hovoríte si, že prečo máme tie dementné čapice na hlave, ale je treba povedať, že v čase, kedy toto vzniká, čo je vlastne tento týždeň, nebojte sa, nie je no, to... Maťové meniny? Mám meniny dnes, ale pozor, Filip má narodeniny. Takže všetko najlepšie, Filip. Ďakujem vám pekne. Nech si zdravý, nech si šťastný. Vážim si... Daj mi kus, prosím. Daj. Počkaj. Nech to nevidia, vieš, nech to... Tak. Ja si vážim, že vieš, si nás počkaj, a ja ti chcem dať kusu. Moje narodiny. Ja ti tiež chcem dať... Počkaj, ja to dám tak, že dám tebe a ty to pošleš ďalej, hej? Dobre. Pohodne, však tu budeš. Ďakujem. Víš? Stačí. Ďakujem. Cítiš sa? Medzi vami je aký vekový rozdiel? 10 rokov a 1 mesiac. Ideál! Ježiš, Ja som ti povedal. To je... To je proste tak. To je dobré. Keď do seba tie vzorce zapadnú, tak to nie je len o tom, že sa jeden druhému páčime, ale všetko okolo proste pasuje. Aj vy, ste niekde, do nejakého časopisu hovorili, že ako ste sa dali dokopy, alebo že ako ste sa prvýkrát stretli, alebo tak ja nechcem úplne ísť, že Šarm, alebo Slovenka, alebo teraz akože Teleráno, ale strašne by ma zaujímalo, že mne môžete, ja som kamoš, mne môžete povedať, že aký bol prvý, kedy si začal jeho registrovať prvýkrát? Registrovať už dávno asi, ale teraz cez leto zmiešli na zmrzlinu. Teda ja som ho pozvala na zmrzlinu. Hej, a to čo ste akože napísali, že Instagram, že a tento bradatý, zdá sa, že môže mať aj veľkého lolofóna, tak... lebo nemá, ale... Veru. Strašne sa cítim bulvárne teraz. Ty vieš lepšie odpovedať na tieto otázky. Dobre, tak... Išli sme na zmrzlinu. Išli ste na zmrzlinu. Ako ten... Taký ten prvý šťuk, tak sa to hovorilo v 90-tych rokoch na Facebooku.
No v 90 rokoch nebol Facebook, štuch. Filip, takže... Tak... Šťuch. Ale šťuch, áno. Tak vieš, to som starý dneska. Pouk, jasné, pouk, jasné. No. Pouk, hej, tak... tak to som teda skúsil ja uh-huh. poslať. A keďže Ema je taká, aká je, tak... Hneď skočila, ten pouk som vyhodil úplne takto von oknom. No ale potom nejako sme tak začali o sebe... Za dva roky. O sebe začali vedieť, uh-huh. nejak sme sa začali, alebo respektíve ja som troška viac začal registrovať. Uh-huh. No a potom skrátka ten spúšťač, všetko bolo to, že som sa dozvedel, že Ema je slobodná. No a potom uh-huh. si povedal, že ma poznáš. Uh-huh. Viac mi nebolo treba. Počkaj ma, lebo neber to teraz, Emi, akože neber to, že toto je akože hrozne bulvárne, alebo tak, to vôbec nie. Práve, že toto je príbeh, ktorý inšpiruje ďalších ľudí k tomu, aby sa nebáli prejaviť city, lásku. Aj zatriezva počas dňa na presne, hodine. Presne, vieš, no, áno, že nemusí byť bolo všetko. Bolo to originálne, fakt, akože uh-huh. keď sa pýtal na to, že či sme už niekedy dávali taký rozhovor, tak áno, nemenovaný denník si ma odchytil a využil situáciu, že som mal... tri veľké piva v sebe a slinu rozprávať sa. Fakt? Takže áno, ale skrátim celý ten príbeh. Bolo to úplne originálne a na tom najviac vážime, že sme sa stretli za bielého dňa uh-huh. na lavičke na námestí v Bratislave a išli sme na zmrzlinu. Ty si citlivá duša, že... vieš, to si dobre, podľa mňa to si veľmi áno, dobre chytil. Áno, Ema je citlivá. A je to veľmi zaujímavé, že ty si show business, ty si šport aj show business. A on strašne veľa rozpráva však. Uh-huh, super. Ale on je ukecaný. Uh-huh. On je ukecanejší však. Oveľa, oveľa. Ja som skôr taký introvert. No. On je podľa mňa obrovský extrovert. A on sa v kuse rehoce však. Hej, aj keď na začiatku si pamätám, že mi ho vylúžil, on je introvert tiež. A ja, že wow. Ale on nevie, čo znamená introvert. Vieš, to je to. Si to vyzradil. Zafungovalo to. Ja som úplne introvert. To ovocie sa zbieráš na konci. Tak? Presne. Hoci kam prídeme, takže wow, niečo si kamarádi. Ale tak. Ale nie, akože ja nemám problém sa rozprávať s ľuďmi, aj pozdraviť, čak to dobré je, ty vieš. Jasne. Ale tam to hasne, hej. Takže mm-hmm. ja som to skôr z tej stránky bral, že nie každý si pripustím k telu. Hej, že si spoločenský. Som veľmi spoločenský, som veľmi priateľský, som pozitívny, fakt nemám problém ani s najväčším nepriateľom, uh-huh. ale druhá vec je, že či by som s tým človekom išiel, ja neviem, na zmrzlinu. Jasné. Takže ja tak trošku odlišujem. Počkaj, Emi, toto je tvoj najbradatejší frajer, ako si v živote mala? Určite. Však? Lebo tí predchádzajúci neboli až takí dramy. Tak chláne ich nie je tak veľa. Nie je ich tak veľa, čo je to 10-15 chalanov? No, Miloš Karty. Bizu. Čo? Jedné, bizu. Bizu? Bizu. Pekná. Bizu. Kto je bizu? Bizu. Ja mám zájem. To mi sa tak oslovilo. Ja nechcem to, nechcem dolovať teraz od vás, takže... Nie, to je automatické. To je automatické. Takže on je bizu? A ja som tiež bizu. A ty si tiež bizu? Hej. Vieš, čo je bizu ináč, by the way? Bizu, počkaj, to je pusinka. Hej. Po akom? Počkaj, po francúzsky. Áno, wow. vidíš. A jeden z našich tam prvých... Tam je taký podlesk? Jeden z našich prvých výletov bol Paríž. Aha. Výlet do Paríža a vlastne tam sme to nejako slovičko si privlastnili a odtedy sme bizu a bizu. Ježiš, to je super. Dobre, tak končíme tak? S bulvárnou témou. Dík. Kedy sa plánujete zobrať? Nie, neboj sa. Povedz mi niečo hudba. Kašľa na hudbu. Dobre, poviem. Nie, robím album a vyjde o pár mesiacov. Dobre, a bude tam Filip akože... Spievať? No, spievať, ale mohol by podľa mňa zarepovať. Nie, tam Filip bude v textoch určite nejakých. Hej, uh-huh. Ale teraz, vieš, mňa zaujíma vždy, že keď si teraz v takomto akože družnom vzťahu a teraz píšeš pesničky a napíšeš smutnú pesničku o zranenej láske, tak mňa by sa to dotklo, lebo by som si povedal, že vieš, na tvojom mieste, že prečo píšeš o zranenej láske, čo si nešťastná? Tak už nepíšem. Aha, takže to teraz bude taký ten wow! Nie, bizu, sú tam, bizu, sú tam. Bizu, bizu. To je jedna pesnička, ale... Jedna pesnička, zubi. Áno, to je. Ale nebude. Jedna vec je to, že čo píše, a druhá vec je to, že ja každú pesničku, ktorú počúvam a môže byť aj najúbnejšia, mm-hmm. tak jej nerozumiem. Takže ani či to je anglická, slovenská, mm-hmm. hoci aká, ja proste si spievam pesničky a ich počúvam a
to sa Ema na mne smeje, že ja vôbec neviem, o čom tí ľudia spievajú. Takže emócie berieš. Ona kľudne môže povedať, že prežíva najhoršie obdobie na svete a bude milovať tú pesničku a budem si ju spievať v aute. Toto je na Filipovi veľmi dobre, vieš, že on je takýto pozitívny. On bol futbalista, vieš o tom kedysi dávno? Viem. A on bol, počujem, on král strelcov ligy, on dal najviac gólov, to je Maradona. Ja viem. Vieš, to je Maradona? Nemusíš ísť dať aj školenie futbal. Maradona, Diego Maradona, za Neapol hral. Dobre, má sa to naučiť teraz, však si to pozriem. Nemusíš sa naučiť, to znači Maradona vedieť. Dobre, Pele. Dobre, Pele? To asi si milíš s niekým, nie? Je Pele? Ten dúfam, daj internet, Pele. Áno. Počkej. Ale však dobre, že to je okej. Nech sa uzdraví čím skôr. Ale ty si u premiéra, ale Pele bol brazílsky futbalista v 60-tych, 70-tych rokoch. OK. S jedným L, tak. Pele čo? Pele je s dvomi L. Ideme hrať, jasné. S dvomi L, presne tak. Zvládli sme to. Jasné, že sme počkali custom. Ako, Filip, teraz stíhaš športovať a trénovať na triatlon, keď si zadaný? Vieš, že to je zložitejšie oveľa? Je, ale keď v tom vzťahu máš taký v úvodzovkách poriadok časový, tak všetko sa dá zvládnuť. A Ema, ty musíš byť ale zase v štúdiu, takže zase chápeš, že on chodí do bazéna na bicykel. No jasné, a tak to je super podľa mňa. A bol aj na tvojom koncerte už? Veľakrát. Aj že v zákulisi si bol? Veľakrát. Hej? Aj v zákulisi, ale keď hráme, ja to mám najradšej medzi ľuďmi. Lebo úplne prvý koncert, čo som bol, čo o tom ani Ema nevedela, tak to bolo, respektíve vedela, ale to sme sa ešte neboli v kontakte, tak to som sa postavil vedľa pódia a sa mi čudovala, že ako som to mohol tam počúvať, pretože repráky boli úplne ide natočené. Takže ja som len aj pozeral, že vlastne mňa nezaujíma koncert. Čo? A odvtedy, počkaj, ja som ktorý? A narazil si do mňa. Ja som tá blondina? Hej. Áno, ty si na tej strane, tak. Áno. No a... Takže bol si na koncerte. Bol som na koncerte a vtedy povedal Ema, že vlastne, že kde mám stáť, aby som ten koncert si užil. Aha. A odvtedy proste chodím na koncerty tak, že kým nezačnú, tak som s kapelou, ktorá ináč by the way úplne super partia ľudí. OK, že ale ako náhle sa blíži ten čas, že idú na podium, tak ja si nájdem svoje miestečko a tam si to užívam. A pre teba je to akože extra stres, keď vieš, že Filip je tam? Práže vôbec nie. Hej? Hej? Nie. Není to extra stres, je to super práve, že aspoň sa mám na koho pozerať. Ne, ale je to cool, vieš, lebo... Že aký sú zaľúbení? Je to cool, to super. Pretože... Ja by som mal stres napríklad trochu, vieš, lebo chceš pred tým partnerom, vieš, byť taký akože... Ja som tiež myslela, že možno budem mať stres, ale mám to opačne. Že skôr ťa to motivuje. Aha. Že vieš, že tam je a že preto odovzdám akože úplne všetko. Prečo chodím po vode? Lebo si Ježiš. Dúfam, že vyhrávam. Ale je to vešovné, je to pekné, no. Že my, keď počúvame Emine pesničky, alebo hlavne ja, lebo však Ema ich asi dobre pozná, tak sú pasáže v pesničke, ktoré sa mi strašne páčia, ktoré proste vykrikne v aute len tak, že to je refrén alebo tie dve slova. A Ema už o nich vie a proste v tom koncerte, keď tie dve slova prichádzajú, tak sa tak na seba pozrieme, vieš. A to sú také veci, kde tie 100-tisícové publikum to si nemôže všimnúť, vieš. Ale proste my dva si to všimneme. Takže ty máš normálne, že intimný kontakt so speváčkou, áno, a že vy presne viete, že vtedy myslíte jeden na druhého. Áno, že to je to pekné a vtedy sa aj na mňa pozrie a ja sa pozriem na Emu a proste ide to ďalej ten koncert. Vieš, a to je podľa mňa super. To je podľa mňa veľmi pekné. Je to, akože ja, pre mňa toto je akože jedna z, ako možno z najdojemnejších prstov. Nie, je to pekné, je to perfektné. Je to super. Počkej, je to super, veď ako užívajte si to, ste mladí až na teba, Filip. To znamená, že proste je to akože máte, všetko máte pred sebou. Nie, však je to cool, je to dobré, sme šťastní, smejeme sa, to je hlavné. Dobre, už sa upokoj, ale už nepreháňaj. Máš kompletne už konečne si dotetovaný brácho? Konečne, akorát som bujovníkovi nášmu, ktorý tu sedí vedľa nás, sa pochválil, že som dan. Dobre, že si hotový, že máš pretetované tie blbosti v úvodzovkách, hej? Presne, keď si ma prvýkrát v živote stretol, tak už to, čo si videl, nemám ani centimetr štvorcový na sebe a som úplne nový Filip. Takže ani smajlika tam nemáš, ani... Smajlik, štvorlistok a... Zmrzka. Nie, smiley, švorlistok, Mickey Mouse a čerešničky, oni tak vykúkajú z pozadia.
že je to tam ešte stále, ale to sme tam schválne aj nechali, pretože to má niečo akože to do symbolizuje, seba. To je jasné. Áno, áno, zas. Ale všetko ostatné je pod geometriou. No jasné, že toto si vlastne smajlík si ty, áno. Mickey Mouse je to, čo máš v hlave a čerešničky to sú komunisti. Hej, ja. Áno, a švoristov je to, čo som v živote nemal. Hej, on nie je úplne ako, nemal, nikdy nemal herbár. Nikdy nemal herbár, preto si to tam dal. Čo hovoríš ty na jeho? Lebo ty máš tiež kerky zaujímavé, toto je napríklad veľmi pekná vec, aj tento pes je veľmi pekná vec. Remember, to si presne pamätám. Ešte mám ti ukázať ďalej? Nie, to nechcem, ale že keď si videla jeho, tak on... Počkej, ty máš nové? Vieš, že moje emu? Moje emu, počkaj, čo robíš? A nie, že teraz odpadneme. Emu. Je, aha, vták emu. Ale to je tiež halus, lebo keď som sa spýtal, že aké má tetovanie, tak ona povedala, že emu. A prečo máš? Som hľadal jej portrét, vieš? A mne to až, počujem, ja som tak sprostý bráko, že mne to až teraz došlo. Ja som išiel, vieš čo sa spýtať, že prečo... No, to nevystrídeš toto. To tam dá, zdôraz, ja som tak sprostý. Ty si povedal, že máš emu a ja si hovorím, že prečo si dáš emu, vtáka emu, že idem sa spýtať, že prečo emu. To je preto, lebo ty sa voláš Ema. No, že keď sa ma niekto spýta, čo tam máš na nohy vytetované, že emu. A keď si videla jeho kerky brutálne, tak to je dobré, ne? Je to super, jemu sa to hodí, no. Ale to ešte... To je to, že jemu sa to hodí. No. Však počet. Jemu sa to hodí hrozne, však? Mne by sa to... Ja keby som ti povedal, že mám pokerovaný celý akože chrbát, tak by si neverila. A tak ty máš až krajšie auta. Ale čo, to je pominuteľné, vieš, toto ostane na veky. To je pravda. Vieš? To je pravda. Viem, no. Daj mi ešte raz, lebo som prehral. Nemám to rád, keď prehral. A hráte spoločenské hry tiež? Hráme, teraz sme úplne namotáni, neviem, či to poznáš. Jenga? Jenga sa volá tá väža, čo tam vieš, vyťahuješ. Aha, okej, okay. Nepoznám, ale viem, čo to je. No a to je, počúvaj, to si doma vyskúšajte. Ja hej? Som teraz to trochu úplne... zanadávala, to, nie, to je pohode, nie? A čo si povedala? To potichu iba som povedala, že k***y mi. Bízu naše, to vôbec nevadí. Jasne, ne. Nevadí vôbec, počujem. Toto sleduje. Ja sleduje, že keď som tu bol prvýkrát, že o takomto čase natáčania som už mal za sebou 150 nadávok. Áno, ty si veľmi, ty no, si sa tak akože... Dospel som však. No? Ďakujem. Nie, ty nikdy nedospeš. Na X-ko. Ale počujem, ale zatiaľ ma tu moja šedivé, ono už začal. Áno, to nevadí. Že to kerky a šedivé, to má. Ale to je dobré, práve však, že nemať vlasy. Ja vždy hovorím, vlk. Každý, koho stretnem, tak povie, ježiš, ty šedivieš a brácho nemá vlasy, tak čo je lepšie? No jasné. Radšej odfarbené, ak nemáš. Nie, ale práve, že ja to hovorím, že som si to teraz všimol, že to je dobré, lebo ti to aj slnečko vytiahlo. Ale ty máš. Prosím? Ja viem, mám tiež, ale nevadí mi to. Prosím. Nie, to je cool. To je cool. No dajte ešte raz. Ideme ešte raz. Ježiš, počkaj, niečo som, úplne som mal takú myšlienkovú niť a zrazu... My to tie tvoje oči... Ešte čo hráme? Ja som chcela povedať, že ešte jaci. Poznáš no. Jaci? Jaci. Poznáš flašu? Poznám. No. Zahráme si? Dobre. Jaci. A čo je to jaci? Taká kocková hra. To je celkom fun. Uh-huh. Také minimalistické. Vieš, akože... My hráme, čo ja viem, že svet otázky a odpovede, alebo... Vieš čo, to už je, keď si s niekým 10 rokov, tak už prichádzaš na takéto hry. My stále ešte tie, kde... niečo skladáš, padne a tak. My ešte vedomostne si nepotrebujeme hrať, lebo ešte sme moc sorry, v takomto čase, keď ja som začínal takto a bol som akože, koľko ste spolu, 3 mesiace? Ne, pol roka dnes. Pol roka, no tak to sme v kuse trtkali a nehrali Django. Ha, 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 to je pravda, akože, to je pekný scénar, my hráme Django. Ale podľa mňa asi, a užívali ste si, aj teraz ste boli na dovolenke však? Áno. A ty si došla za ním do Tajska a on tam bol na takom sústredení. Áno. A on mal na teba čas? Tak povede, hej. Ale mne to vôbec akože mne všetko vyhovovalo. Ja som hej čakala pri bazéne, alebo som spala dlho. Mm-hmm. Takže som... Aj som videl to na Instagrame. Taká dovolenka pre mňa, že tam som si oddychla. Že keď sme boli v Austrálii, tak sme boli takí aktívni stále. Ale pre mňa Tajsko bolo úplný opak to, čo pre Filipa. Že on sa tam... A ja som videl tvoju postavu na Instagrame, na vlastne Filipovom Instagrame a dobrú máš postavu. Moju? Uh-huh. Ďakujem ti. Tak trénujem aj ja. A čo robíš? Boxujem. Aha. Aha, minule, keď som tu bolo, naposledy sme hrali Tekena, alebo čo to bolo. Pamätám, ale naozaj, že boxuješ? Hej. A ťa to baví? Baví veľmi. Keby si chcela vyskúšať si to... Nie, nešla by som do ringu.
No to určite by nešlo. No čo je s Katkou Koščovou alebo tak, vieš, že proste akože superstar revival. S tebou. Čo so mnou. No s tebou by som to zložil jedno ráno, ale kvôli Filipovi by som to nespravil, veď by som to nikdy nevedel udrať. No by to dobre, však ja ťa vyzvem, uvidíme. Než to by sme mohli, no. To je super nápad, Filip. By som mal followerov určite viac. A kde si kúpil takúto mikinu? To mi Justin poslal. Ale nie, naozaj, fakt. Prečo si myslíš, že každý všetko vždy kúpuje, však aj darčeky sa dostávajú? Ježiš, ja mám pre teba darček, aj pre teba. Ináč, by the way, vieš čo je toto? Drew? Vieš čo to je? To je jeho značka, ale neviem, čo to znamená. No a ešte, okrem toho, že to je jeho značka, vieš čo to je? Nie. To je jeho middle name. Víš, si vedla, ty si ma pánal. Ale Justin Drew Bieber. Fakt? Nevidel si? Nie. No. Dobre, padol som niekde. Dobre, hey, super. Dobre, počkaj, ja musím vám doniesť, lebo ja som tiež ti doniesol narodky, vieš? Dobre, poď, akože ideš ďaleko? Úplne drobnosť. Nebudeme sa o tebe rozprávať. Ne, veď ja ti to hneď doniesem, ale doniesem aj vyhrala tebe. Vyhrala som. Dobre, ináč aj my sme mali niečo pre teba, ale zabudli sme to doma. Vôbec nič. Ne, mali sme tie manga, čo nám zostali stále. Ja ozaj. Čo? Tak ja viem, že... Počkaj, ja viem, že Emma je S-ko. Pozri sa, to sa nedá kúpiť, kamarát. Ty máš nový merch, už official? Ale to sa nedá ani kúpiť, ani nič, ja to nepredávam, ja si to len dám spraviť, nech mám na pamiatku pre ľudí, ktorých mám rád. Tak tebe to dám, ty si výnimka. Ďakujem. Nie! Nie, ale on asi není M-ko však. Som M-ko, som fakt. Určite? Ja mám len oversize veci, ale som... Ale nechceš oversize? Nechceš oversize? Nie, M-ko určite. Dobre? Hej, veľmi ti ďakujem. A poď, Ježiš, ešte jeden darček mám. Úplne som na to zabudol. To bude zase nejaká... Pomaly, ale isté prechádzame do tretieho kola tejto hry, ktorá sa volá Crash Bandicoot Racing. Ale počkáme ešte na hlavného štartera, ktorý si odbehol na WC. Počkaj, ale... Lena Lama ponožky. Áno, ja, Vraško, ďakujem veľmi pekne, fakt. Ja všetko sledujem na tvojom Instagrame, že takéto niečo existuje. A som veľmi rád, že som je spolu s Emotou súčasťou vás a hlavne majiteľmi týchto vecí. Ďakujem veľmi pekne. A chápeš, nemáš vôbec... A nerobím to ako, že kupujte to a tak, lebo to sa nedá kúpiť. Vieš, to je také len, že na pamiatku, vieš. Super. A včera si akorát pýtala odo mňa, či nemám tričko na spanie nejaké, tak konečne... Nechceš väčšie? Nie, aby si to mal na spanie? Pozri. Aha, to je S-ko. Ale to je babské, vidíš? To je nie, to je pekné. Dobre, okej, super. Veľmi super, ďakujem veľmi pekné. Nemáte vôbec dačo, tak máš narodeniny, tak máš zásnuby. Dajte to dokopy a nech vám to dlho vydrží. Ešte dávate kolo? Neviem. Či už sa vám nechce? A už sme sa... Ešte to teda dokončíme. Ešte dáme jedno, hej? No dajte. Hej, už aj tak nemôžem vyhrať, ale dáme. A koľko to skončilo teraz? 2-0, Ema. Vedie Ema? Vedieť bude, no. A teraz čo mám robiť? Teraz vybuchne? Vybuchla som. Kedy ti ten album má výsť? Tak o 3 mesiace, ešte nemáme presný deadline, ale už na ňom veľmi poctivo a tvrdo pracujeme a už sa to dostáva ku koncu. Ešte musím dorobiť nejaké slohy, vieš. A bude opäť po anglicky? Bude tam aj slovenčina. Počkaj, ty máš nejakú pesničku, teraz sorry, ja robím v rádiu, ale ja som retardovaný, ale že... Mám aj po slovensky jednu, vlastnú. Volá sa Keby. Keby? Keby. To je také... A z rádia som ju mohol počuť? Mám bakárnu, aha, nemám. Z rádia, neviem, či... Myslím, že niekde... TNT-čko máš na sebe. Myslím, že niekde ju možno zahrali, ale z vašeho rádia určite nie. Páči, rostu niečo, teraz vážne. A inak počkaj, to naše kamarátstvo by mohlo ovplyvniť to, že by sme hrali viac Emmy Drobnej? Naše názvo? No. Vraš, a počkaj, a ty keď sa zoberiete, tak to, no. Ty budeš Ema Šebová? Ema Shebo. Alebo... Čo budeš Ema? Prečo sa rozprávame? Počkaj, vieš čo, nespravte? Čo? Čo ti hovorím úplne, že čo nespravte, čo sa nenosí v roku 2020, ty keď budeš ohlasovať ten album, nespravte to tak, že fiktívne povieš, že ste tehotní. Alebo že čakáte bábätko. Alebo čo, si bude držať brúško? No. Že to nespravte, že kedysi, akože možno 10 rokov dozadu to bolo tak, že OK, ale teraz ne, už ne, to nerobte, lebo zdieľame, s tým sa... Zdieľame tieto názory spolu a preto sme aj kamaráti, takže nebudú sa takéto veci. No. Ale keď môžem, ja nerad akože rozprávam o minej robote, ale ja mám tu česť a občas si tak jedným uškom privoniam tým novým pesničkám.
Uh-huh. A fakt, že... Občas jedným už sa teším viac na ten album, jak Ema spol. Fakt. Fakt? Teším sa strašne. Ježiš, to je super. To je dobré, že fandíš v tomto. To je tak... Mne strašne záleží na tom, aby to bol album albumov všetkých. Fakt. Lebo ten prvý som počúval, to som Zemov ešte ani nebol v kontakte, ani som proste ju nepoznal. Ale chcel si, ja si pamätám, že raz sme sedeli u teba v aute, počúvali sme nahlas Emu Drobnú, odpalili sme brčko tam na pohľad na Bratislavu a bolo to také, že kokos, ty nepoznáš tú Emu Drobnú? Keby raz. No. Ale mne sa fakt Ema páči, aj nielen akože ľudský, ale aj tým, ako spieva, veľmi sa teším. Hej, podporujem ju a chcem, aby to bolo fakt také. Uh-huh. Lebo však... Keď niečo robíme s láskou a s potešením, tak to musí byť dobré, nie? A hlavne, keď sa podporujeme navzájom, to je to. No však, to je to. Nevrát. To je to. Najkrajší. Keby ste mali ale fakt povedať, že s výnimkou mňa a mojej ženy, tak kto je že pekný pár show biznisu? Lebo že vy ste fakt ako, že trendy, cool, young, funky, vieš, ale cool? Je veľa pekných. Je veľa? Je veľa pekných. Akože keby som ma to spýtal pred 5 rokmi, tak poviem, že nikto, samozrejme, mm-hmm. Lebo... To futbalové ego ešte bolo troška vyššie, ako je teraz toto normálne, ale je veľa pekných, fakt. Akože, ale musím povedať, že my, alebo čo priznaj ty, že neraz sme porovnávaní, vieš. Uh-huh, a uh-huh. Dneska, keď sám to určite vieš, ti zavolajú od niekadiaľ z nejakých denníkov, týždeníkov, mesačníkov, že poď urobiť to, však to urobili aj ty. Však ja, aj, no jasné. Vieš, a to my strašne nemáme radi a fakt je to, není to dobré. Uh-huh. Ale každopádne, každý pár určite je pekný a každému prajeme len to najlepšie. Počkaj, vy by ste si mali, vieš čo spraviť? Vy by ste mali normálne si prenajať doživotne taký ten Cadillac Escalade veľký, vieš? Alebo takéto GMCčko, vieš, jak proste, jak Justin a Hailey, jak vystupujú, vieš, pred Starbucksom, coffee shop, vieš, a ona má len šlapky a on má také tie gace, vieš, nejaké. Takto musíte fungovať, ja chcem, aby ste takto fungovali. Ale už máme jednu paparacovačku, však? Máte? Emin sen bol... Čo povedz? Ja som chcela vždycky mať... Bizu, povedz! Ja už mám svalovicu, predstavte. Z čoho? Z tréningu. Aha, prepáč. Chcela som mať fotku paparazzi s kávou v ruke, vieš, Starbucks. Yeah, you got it. Káva. Aha. Môžeme aj... Môžeš. Najhoršia káva na svete. No ale chcela som aj proste, že v ruke, vieš, kávu. Chápem. Veľkú. A máme spoločnú. Ja hey. Musím kávu. Aj odkiaľ ste išli, kam? V Eurovej sme boli. V Eurovej, ale normálne. Ale nechápam, jak to niekto fotostory, fotil. My tomu nerozumiem. Pekný článok, úplne pekný článok, ale nechápam, jak to niekto fotil, lebo to vyzeralo tak, že musel človek, že ja som musela vidieť toho človeka, čo to fotil, ale vôbec nerozumiem. Ale musel mať taký zoom na telefóne, jak ty v tom najnovšom modeli telefónu. Počujem, vieš, 9gag ma šeroval. Videl som, keď si Steve. To nie je zranda. 9gag ťa šeroval? Hej, no. To prečo neviem? Počkaj, ukáž, fakt? Wow. Prečo? To je cool. Prečo? Ja ti presne poviem prečo, lebo som super. A to si fakt úplne z hora tak priblížil? Brácho, prísahám bačku. Povedz si, ty si technik. 9gag, na ich webe, toto je video, čo som ja robil. No proste to je jedno, akože to je jedno, taká, ja že priblížil. No ja si to pozriem, dobre? No a niekto taký nás musel asi pracovať, lebo fakt tie fotky boli zďaleka a strašne priblížené a strašne dlho nás fotil. Takže a úplne spätne sme sa to potom dozvedeli, a sme to videli a fakt akože ďakujem veľmi pekne, veľmi dobrá práca, fakt. Ďakujem. A spomne sa nám sen, že proste boli sme, ja som mal nákup, som pomáhal, Eme to strašne dobre vyzeralo, pretože... Ako, že ty si držal tášky, Ema nič, len proste mal to tai chi latte, či jak to volá? Chai tea latte. Nie, to bolo tai chi latte. To vypiješ a... Kapunka. Dobre, mala túto gemužinu z toho najhoršieho kamia. Nie je to najhoršie, ale nie. Je to okej, je to okej. Čaj, latte. Keď nemáš kde ísť vo svete, my cestovatelia si to môžeme dovoliť. Kde ideš na Wi-Fi? Na Wi-Fi-nu a keď chceš zaručenú tú istú kávu po celom svete a ešte tam je určite nejaký oatmeal cookie alebo niečo, je to táto kaviareň. Áno, dobre, ale ako nie je to, pozor, toto video nie je sponzorované touto, aby to bolo jasné, že... V žiadnom prípade. Ale... Takže máte paparacovačku za sebou. Teším sa z toho, že ste si našli aj čas. Juj, no to už máme aj dosť času. Dobre. Že ste si našli čas, že ste prišli Filip Šebo a Ema Drobná. Alebo teda, sorry, takto. Ema Drobná a Filip Šebo. Uh-huh. Nie? Hej. Bizu. Tak asi vás už nikdy nebudem volať inak. Sú takí. Napríklad môj basák nás tak volá. Hej? Mhm.
A oni si čo myslia reálne? Akože vieš, že kapela o ňom? Kapela? Vieš, športovec a teraz vieš intelektuálne. Majú ho radi, veľmi hej? Majú radi. Uh-huh. A jeho sa podľa mňa ťažko nemá mať rád. Vieš, čo myslím? No jedine ľudia s predsudkami možno majú nejaký problém, ale potom ho stretnú a... Lebo on mi liezol na nervy istý čas, keď začal sa do toho triatlónu pchať, ty kokos, vieš, ja som trochu to robil tiež a hovorím si, ty kokos, tak Filip teraz a on, vieš, kopec času bude mať, bude hneď super na tom, ja som mal nervy z toho. Aha. Ale potom tak rýchlo ma predbehol, že ani som nemal čas nad tým vôbec uvažovať, že... Ale na druhej strane môže byť na seba pyšný, že aj ty si bol jeden z dôvodov, prečo som sa na ten šport dal, pretože keby nebolo teba, tak o tom triatlone fakt nikto nevie na Slovensku. Mm-hmm. Lebo budem sa to stále opakovať a stále dookola, že ten Ríšo Varga je fakt tak strašne nedocenený v tomto štáte, že bohužiaľ treba ten triatlon spropagovať aj s netriatlonovými ľuďmi. Ako sme napríklad ty a teraz napríklad aj ja, takže je to len dobré a dobre. Takže super, teším ďakujem sa. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že ďakujem. Si plním triatlonové sny. A ja ďakujem. Bízu, ty si zlata. Takže, ale hodíme za seba, aj keď ona menej hovorí aj viac. Bráko, úplne. Chcela ešte povedať, že 3-0. Ale nie, teraz sa chlapi bavia. 3-0. Ja, ale zabudni povedať na aha, aha. Tak Ema Drobná vyhrala 3-0 proti tomuto Žocharovi, Dudajevovi, Filipovi, Šebovi. Ďakujeme, dievčatá, že ste boli s nami. A nech sa vám darí a nech ste šťastní, to je najdôležitejšie. A nech tá pozitívna energia mladého páru... Keep it coming. Yeah, let's keep it rolling, you know? Yeah. You gotta have it, you know? Okay. Nice. Ahojte. Pozdravujeme Verču, aj Sáru, aj, aha, ďakujem. Aj všetkých. Áno. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Čaute.